Milí priatelia, dovolte mi, aby som vás pozvala na koncert do Slovenskej filharmonie, ktorý sa uskutoční 5. marca o 19. hodine. A okrem diel majstrov Smetanu a Dvořáka si budete môcť vypočuť 5 nádherných piesní Richarda Wagnera na fenomenálne a romantické texty Matildy Wezendockovej. Veľmi sa na vás tešíme a srdečne vás pozývame.